stanu pri telefónu, že sa vrátime trošku o hodinu stále. Myslíte si o tom, že naozaj ste vážni fanúšikovia spolu? My vám to nechceme zobrať, je to vaše predstavy, ale my vám ukážeme naozaj svojho fanúšika dnes spodu. A dokonca nie je to slova, je z Nemecka. Pík, poďme z nás. Dáčej si máme Píkovi a uvidíte to, čo ste všetko nevideli. Pík, musím byť aj tým pejsť, pán. Dobre, dobre, Pík, ktorý si dá dole košelu. Nápis Despot. Vytetovali nás zo skupiny. A podpisy kvôli Janova, jednoducho podpisy jednotlivých členov kapely. Tak toto je fanúšik. Ďakujem sa všetkým. Som rád, že vás je toľko, ale som rád, že sa tešíte. Možno si aj naspievame, možno je toto prvý pokus. Uvidíme, ja si myslím, že možno nebude to také ľahké. Thank you.